Hrozby eurovalu vnímam v dvoch rovinách. Tou prvou rovinou je, že euroval predstavuje len pokračovanie v tej činnosti, v tých záchranných činností, ktoré sme robili doposiaľ. Trošku to pripomína taký ten jeden systém gamblerský, keď stále vsádzame na červenú a keď sa to nevydarí, tak vždy len zdvojnásobíme stavku. V podstate Grécko, či už sú to samostatnými požičkami, FSM, dočasným eurovalom zachraňujeme už 2 roky a tie výsledky sú, ako môžeme vidieť, aj dalo by sa povedať voľným okom, značne zlé. Čiže toto vním ako taký prvý problém, teda že ten euroval predstavuje pokračovanie toho zlého riešenia a jeho zosilnenie. Tá druhá rovina, ktorá je trošku bližšia Slovensku, ale v podstate každému členu eurovalu, je, že euroval predstavuje otvorený kanál do peňaženiek daňových poplatníkov týchto krajín a tento kanál bude veľmi ťažké zatvoriť v prípade, že sa teda ukáže, že je to skutočne zlé riešenie. Do budúcna to predstavuje značné potenciálne náklady pre všetkých občanov.